Čaute, vítajte na kanáli Po stopách Prievidze a aj pri tomto menej tradičnom videu. Počuli ste už o povolaní furman? Pokiaľ ste toto slovo ešte nikdy nepočuli, alebo úplne neviete, čo to znamená, tak tento krátky dokument je presne pre vás. Dnes sa totiž pozrieme bližšie na prácu furmana, konkrétne Jozefa Vrecka, a na jeho prácu na pohorí Magura a v lesoch Hlboké. Na záver máme pre vás pripravený aj krátky bonus, takže určite nezabudnite pozerať až do konca. Ja v dnešnom videu figurovať nebudem. Nie som hlavným hrdinom tohto videa. Dnes sa budeme venovať špeciálne furmanom. Takže sa pohodlne usaďte a my sa zatiaľ presúvame za Jozefom Vreckom k nemu do stajne. Tak vás pekne vítam. Začíname ďalší pracovný deň. Ja som bol už ráno o 5:00 krmiť kone, teraz si vyhádžem od koní, vyčistím si koňa, naložíme a pôjdeme na pracovisko. Kone sú už nažraté, jeden ostáva doma, nakoľko máme prebierku. Jeden kôň mi tam stačí. Tak zoberieme len jedného. Druhý bude oddychovať. Ten pôjde zajtra. Deň furmana začína o 4:00, o 4:30 ráno. Tento bol včera. Kolega ide dnes. Ráno sme už nakrmili, tento bude oddychovať. Zoberieme toho čierneho. Že, Tristio? Väčšina furmanov by povedala, že sa s tým ráno cickám, že vyčistím hrivu, koňa vyčistím, vymasírujem, ale ja sa tiež jednoducho, keď idem do roboty ráno, chcem umyť, naraňajkovať, bez toho to nejde. Niektorí furmani povedia, že hora koňa očeše, ale ja mám taký zvyk už 25 rokov, ja si vždycky koňa vyčistím ráno. To je taký rituál, ten kôň vie, že týmto mu začína robota ráno a on sa už v hlave nadstaví na to, že ide pracovať. A ide aj o ten dotyk koňa s furmanom ráno, že som pri ňom a on vie, že začína práca dneska týmto. Prakticky každým ranným čistením on vie, že ide pracovať. To majú taký rituál už oni. Vidíte, mám dva kone, dva postroje. Každý postroj je robený zvlášť na koňa na mieru. Abel, poďme. Prišli sme na pracovisko, vyložili sme si koňa som nastrojil. Ako môžete vidieť, kôň stojí, on to vidíte na tom, že on to robí každý deň. A vôbec je s tým už skrátka zžitý, že chlieb náš každodenne, ako sa povie. Zapneme bildničku,
a budeme stúpať do porastu. Že, Abel? A ďalšia krásna šichta dneska. Ale na mojej robote mám strašne rád to, že jednoducho tú slobodu a ten pocit voľnosti a byť v lese celý deň a ešte aj so svojím koňom, akože to je k nezaplateniu, neviem to k niečomu porovnať. Asi by som nechcel ani robiť nič inšie v živote, že? Poďme, Abel. Teraz sa prejdeme nejaký kilometr do porastu na pracovisko. No, prišli sme na pracovisko. Pilčík je tu už nejakú pol hodinku predo mňou, aby volačo narezal. Momentálne mám v mojej pracovnej skupine jedného pilčíka. Fungujeme tak, že on čo za deň mytne, tak ja to v ten deň aj s koňom sa snažím vyťahať. Cca 20-24 kubíkov za deň tak na kamión. Traktor, počujete, už hore v ľade doline vrčí, to čo som včera nachystal. Ja z tohoto svahu budem teraz zbližovať dole do tejto cesty. Chystať pre traktor na odvoz na sklad. Hop, prr, hov, hop, prr, hov. Ako môžeš sledovať, ja položím opratý hov, on aj v prudkom svahu musí stáť a musí ma absolútne posluchnúť. Tam neexistuje, aby mi kôň spravil chybu. Krok navyše alebo niečo také. Pomalúčku pomaly. Pomaly mala Čihy. Prr, hop, prr, dobre, Vidíš, teraz hrbkujem pre traktor a kdežto v robote sme všetci parťáci a každý robíme pre každého, všetci ťaháme za jednu stranu prr lana, tak mám 4 konce začelené, jeden som mal zapnuté na dlho, tak sa to tiež budem snažiť tak traktoristovi, aby to bol ako strelené. Možno to tak niekto nerobí, možno povie niekto, že zbytočne to dramatizujem, ale ja som tak naučený, robil som tak celý život a aj tak robiť budem jednoducho. Ja si potrpím, keď od koňa dotiahnem kusy, musí to byť ako keby strel, ako sa povie. Je to taká aj vizitka moja potom. Curik. Abel krocek pomalinky. Pomaly. Hop, ešte kúsoček krocek. Hop, dobre, Curik. Teraz si dorovnáme aj tento druhý a môžeme ísť pre ďalší kus. Krocek, Abel, hop. Krocik. Ešte. Ešte kúsok. Jo, hop. No, zhruba tak, aby to ten traktorista mal, ako sa strelí. Príde, on si to zapne a čiara na sklad. Ja mám robotu sťahovať hmotu dole. No, tak volám sa Jozef Recko. V ťažbe dreva, pri približovaní súrového dreva alebo dreva s koňmi sa venujem už 25 rokov. Používam na prácu viac menej valachy, plemena Norik muránsky. Som veľmi spokojný s týmto plemenom. Konštitučná tvrdosť, ako som už povedal, výborná chodivosť v teréne, výborná krmiteľnosť, dlhovekosť, všetko také je pozitíva. Mával som rôzne plemená, toto plemeno som si obľúbil kvôli aj jeho povahe, aj charakteru. Viem, že tuto u nás, aspoň v týchto okolitých horách, pilčík, kôň a traktor.
môže byť lanovka, môže byť harvestor, ale máme skúsenosti, tuto to viac menej viazne. Tak ostávame takí poslední mohikáni. Ja by som tiež rád uvítal, keby som videl v mladšej generácii, nakoľko ja sa tomuto venujem, ak som prišiel z vojny. Ale chcem povedať to, že v mladšej generácii odo mňa nejaký trend mladých ľudí, že by sa chceli venovať tejto práce, lebo ešte traktoristov, pilčíkov menej, ale tých furmanov to z roka na rok budá a roboty máme toľko. Chcel by som aj tým mladým povedať to, že kto má lásku ku koňom a k prírode, je to možno najkrajšie povolanie, čo sa týka práce v lese. A rád by som uvítal, keby som videl nejakých mladých ľudí, ktorí by mali potenciál, záujem pracovať v lese a venovať sa tejto nebezpečnej, veľmi ťažkej, ale nádhernej robote, kde to vidíte sami, že ten kôň vám to potom celý deň v tej robote vracia. On ide, tak sa povie, na myšlienku. Jo, Abel, hod. Jo. Vidíte, že mám hodené 3 buky, jeden je cezeň, ten mi ho kríži, potrebujem ten spodný uvoľniť, aby som mohol ísť s týmito dvomi. Tak si tento potiahnem kúsek hore. Hoj, tábel. Ho. Čihy. Hop. Dobre, ho. Ho. Tábel. Ešte. Ho. Vytlačím ho do cesty. Čihy. Pomaly ešte kúsok. Ho. Čihy. Ho. Ešte kúsoček ho dáme. Pomaly. Ho. Čihy. Jo. Ho. Teraz si ho skrátim. Curik, Abel. Haj, pomaly. Stoj. Krocek. Pomaly. Hop. Ešte kúsok. Hop. Tak je dobrý, hop. Výborný. Dobrá. Čihy na mieste. Čihy. No a môžeme rypať pre ďalšiu. Toto je tiež fúrka naťahaná od koňa zo včera. Čo včera nestihol vyťahnuť, dneska to ide na sklad. Ten trend tých mladých ľudí je taký, že do tejto práce nechcú ísť, ale ja viem povedať, že dá sa s tým uživiť, dá sa aj dobre dorobiť, ale dokázal som sa postarať o seba, o deti, o ženu, prerobiť dom alebo postaviť dom, kúpiť si auto a žiť slušné, nejaké materiálne hodnoty väčšie, ja neviem, ja som najšťastnejší s tým, že ráno môžem zapriahnuť, držať kožené opráty v ruke a pozerať sa koňovi nariť, ako sa povie. To je, furman je vtedy šťastný, keď má koňa zdravého, robím mu ten výsledok, výkon za celý deň, je zdravý, nič sa nedeje, ja som zdravý, tak čo viac si človek môže prijať a byť na takomto čerstvom vzduchu, to je úplne úžasné. Od jary do zimy a zase naopak. Situácia sa trošku zmenila, kdežto kedysi, keď mi možno stačilo vyrobiť 30 000 korún na staré peniaze, tak pred tými 25 rokmi to niečo znamenalo. Teraz by to, každý si vie asi zrátať, že by to asi neznamenalo nič. A viem to vám povedať len podľa toho, že úplne prvého koňa do lesa som kúpil za 27 000 slovenských korún. To je nejakých
ak sa nemýlim, 900 eur. A teraz za mladého, nevyučeného koňa do lesa zaplatíte 4,5. Keď je kôň už 4,5 tisíc, dobre počujete. Nevyučený mladý kôň. Keď je kôň už ako tento, že niečo vie, a nie, že niečo vie, keď už je kôň vyučený, všetko ovláda a chodí pravidelne do lesa a ten kôň sa dá podkúvať, poslúcha na slovo, tak tam tá cena ide rapidne hore a možno, že aj toto odrádza tých mladých, že keď si majú predstaviť, že dajú za koňa 7-8 tisíc, možno až 10 za dobrého koňa, tak neviem, je to na zváženie. Samozrejme, že ten výsledok sa potom musí pretaviť do ceny. Za toto, ja keď to z vrchu rýpem dole, tak musím byť za to ohodnotený. Ale vidím v tom zmysel akože. Zase vidím v tom zmysel v tom, že za mnou ostáva aj za mojimi chlapmi kus správenej roboty a porasty sa nevykradajú, viac menej sa robia prebierky do 50, nad 50 rokov robia sa hygieny a už teraz, čo som na majetku, tak keď prechádzam po porastoch, tak ma to teší, že vidím, že má to ten potenciál, že porasty sa vychovávajú. Pekne vítam, kamaráti, priatelia lesa. Nachádzame sa na majetku pozemkového spoločenstva Mestské lesy Bojnice. Samozvaní si možno dajú otázku, že prečo tu je na rovine kôň. Kôň je tu dnes preto. Pomáha nám spracovávať stojacú dubovú kalamitu, tzv. Sucháre. A keď sa rozhľadnete okolo, tak vidíte, že stojace stromy zdravé, čo znamená gulatina, ktorá sa tu chce zachovať. Nie je to poobdierané a ten kôň, pilčík není tiež kúzelník a je podraz hrabový. Pilčíkovi to padne, ako mu to padne. A keby to traktor ťahal všetko v smere, ako je to napadané, tak 90% stromov stojacich pokazíme s tým obderom, čo je ako nepripustné. Tak preto prišiel ten kôň. A ja mu to trošku do smeru povyrovnávam a uľahčím to tomu traktoru. Vyťahovanie suchárov z porastu. Nie. Hod. Prr, ho, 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 ho. Prr, hop. Stoj. Teraz to vidíte, že tie sucháre sú popadané tak všelijako krížom cez cestu a teraz príde traktor a čo? Tento by ešte pasoval. Tento by vyťahol, tento je krížom cez celé stromy. Ide mi o to, že aby sme tieto stojace stromy nepooškerali, aby sme zachovali ten spodok, aby aj to zmladenie tam rastlo. Tak ja sa to pokúsim všetko povyrovnávať a dať mu to do smeru. Pomaly, ešte hod. Ešte čihy. Hop, ešte. Hop, hop, dobre, hojta hore. Hojta pomaly. Prr, čihy. Hou, nožke sem. Prr, hou. No vidíte, a bol teraz. Kto to pozná, vie, že strom bol krížom cez cestu. Cesta je voľná, traktor príde, môže si to pekne v smere dopínať. Toto idem odhádzať a idem pokračovať s ďalším stromom. Strom je zrúbaný krížom. V poraste traktor príde, čo musí ísť hore, obiť to všetko 80 metrov, možno 100, po jednom kúsku vyťahne. Pilčík tento tiež odťal, zavesil sa do stromu, voláme to vešiak. S koňom prídem, pokúsim sa to vyťahnuť a budem tu huslovať, skrátka uľahčím to tomu traktoru, že príde, zapne a frka preč.
Toto sa volá konská reťazka, konský úväzok s cehákom. Zákoňatok kváčim. Zábilničku. Čich, Abel, pomaly, hod. Pomalinky, hov. To je ona, ešte kúsok. Ešte kúsok, hop, prr, hov, dobre. Ideálne, keď je ešte pre traktoristu koniec v lufte, to je taký bombónik. Výhoda koňa v takomto poraste, aj keď sme na rovine, ale je tu hrabové zmladenie, je podstatná tá, že kôň ja dokážem prekulčkovať na malom priestore pomedzi úzke stromy, doslova ako jeleň. A traktor, keby sem príde, čo príde po hlavnej ceste, tak on keby sa chce dostať k tomu stromu, tak táto stojaca hrabina, táto tenúčka, čo je, tak jednoducho ona mu podľahne tomu traktoru. A ja teraz budete vidieť, že sa tam prekulčkujem, ja sa to pokúsim strhnúť a dostať drevo tam, kam potrebujem. A hovorím, priorita toho koňa je to, aby sa zachovalo to, čo tu je hod na mieste. Vidíte, ja si dokážem v kľude prekulčkovať doslova ako jeleň medzi ten porast. Kdežto keby príde traktor, tak tá mladina vyľahne. To sa volá po našom podrevársky vešiak. Pri sťahovaní treba dávať pozor, lebo je zavesený hore a môžu z vrchu padnúť konáre. Mňa už tak zo 2 razy prebilo hlavu. Hojta. Háď. Ešte kúsok. Hop. Víš, aká je to rana, aké je to nebezpečné? Hod, hod, hod. Hop. Vidíš, a zase je to o tom, že pekne z toho porastu to uvoľním a vyťahnem to k ceste. Po smere traktor príde, zapne prásk, odchod na sklad. Hop, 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 pomaly, hop. A teraz vidíš, aha, ja si to pekne pomaly, hop. Ako jeleň musím prejsť cestu. Kôň široký, ja tiež. Pomaly, Abel, víš. Hop, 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 hop. Hop, hop, cufni. Curik. Curik, a niekto povie, že si na rovine, vieš, hej. Niekedy som radšej vo svahu. Hod, Abel, hlavičku hojta. Je. Hoj, hop, curik. Curik, hojta. Hojta, tak. Či. Toto je hod. Je, pomalu, hov. Je. Pomaly. Hop. Hop. Hod, hod, hod. Hop. Hov. No a máme ho von. Teraz, aby som priateľom lesa to vysvetlil zase. Stromy som popreťahoval z jednej strany na druhú. Človek sa pýta prečo, no preto, lebo by sme to tu povalali. A keby prišiel teraz traktor z tohoto miesta a ich pozapína, tak tento dub, aj keď už je malo oškretý z nejakej predchádzajúcej ťažby, tak jednoducho by to nebolo dobre. Ja sa tu teraz pokúsim s koňom hodiť poza neho aspoň trochu. Zase ide o to, aby som to tomu traktoru uľahčil. Ešte kúsoček, počkaj, dám ti to. Teraz ste videli, aha, nejde to, tamto prišlo pnutie. Kvon to ťahá tam, ja mu pomôžem. Hop, Curik, Abel. Skúsim mu dať na otoč, aby som mu to uľahčil. Ešte trochu. A tým pádom by mi to tam mohlo preskočiť. Ešte kúsok. Abel, ešte. Hop, to je ona, hov, dobre. Ideálne takto. A teraz už vidíš, že tento strom klaty som mal za tebou na tej strane a boli by sme ich dostali do pnutia, všetko by sme obškrali. Tuto traktor krásne ide, tam je vyšší peň, všetko to zašanujem. Traktor prišiel do porastu, ja som mu predchystal hmotu, tento dub je krátky, tak som nejako neriskoval, že oškreme stojace. A teraz postupne hore bude vychádzať a bude postupne dopínať vyťahnutú hmotu. No, teraz vidíte, zase sa pripli ďalšie 2 klaty. Kôň je vycvičený, ten ma pekne čaká, lebo budeme pokračovať v práci ďalej. A ja to, čo som si nachystal,
tak sa to pozapína. Nerobím to stále, že väčšinou si to robí traktorista sám, lebo ja mám toho vždy v poraste čo robiť, ale teraz pre tú ukážku pre pozvaných, aby to pochopili, že ako to funguje. Tak boli ste pozrieť v poraste prácu nášho furmana Jožka Vrecka a jeho kolegov, ktorí u nás robia na našom úseku v týchto našich terénoch, kde máme 90% lanovkový terén, sú kone nenahraditeľné do tej výchovy. Keď si to porovnám s prácou harvestora, ktorý je u nás v jednom poraste, v dielci konkrétne 31, tak ten porast potom harvestore a potom furmanovi a po tých chlapcoch, čo robia, je neporovnateľný. Áno, ten stroj urobí výkon, urobí tú mašinu, ale tú výchovu mi nedokáže tak spraviť. Nie z toho dôvodu, že by to ten človek nechcel, ale nedokáže tie stromy tak vybrať, lebo nepustí ho to rameno a tie kliešte, aby to tak vychoval. Aj musí mať skrátka hustejšie a širšie rozčleňovacie linky, kde tu napríklad s tým koníkom mi stačí linka už v poraste nad 50 rokov na 60 metrov. V poraste do 50 rokov sú linky tie 30 metrov rozčleňovacie. Takže je to oveľa lepšie. Koníka sme využili aj v porastoch v katastrálnom území Bojnice na takom lepšom teréne. Nie preto, aby si oddychol, ale aby sme zachránili stojace stromy a dubovú gulatinu, čo sa nám tiež osvedčilo. Bola tá ťažba síce o niečo drahšia, ale vrátilo sa nám to potom, že nebolo tam to poškodenie a nemuseli sme tie poškodené stromy ošetrovať. Skrátka ten traktor chodil len po približovacej linke alebo po ceste, po zvážnici a dával nám to na odvozné miesto. Začíname podkúvať kone, prišiel mi kovač. Bez toho podkúvania to nejde. Ťažné kone do lesa sa musia podkúvať. Toto má mladého koňa, ktorého akurát zaučám do ťažby pri približovaní dreva. Je mladý, tak budeme vidieť, ako to pôjde. No. Dostal takú oblbovačku trošku, aby bol taký spokojný. Poď, Tristan. Malúcky hov. Teraz podkúvame koňa, ktorého zhruba po 2,5 až 3 mesiacoch podkúvame. Robí sa to kvôli tomu, že kopyto prirodzene odrastie a keď je tam podkova, tak sa prirodzene neobdiera. A tá podkova nám slúži na to, že prakticky chráni to kopyto a aj zjednodušuje koňový pohyb v lese, že sa môže zachytiť. Minimalizujeme nejaké riziko, že kôň poškodí kopyto alebo urobí si nejaký absces zo spodu z kopyta. Po 3 mesiacoch znova ho bude musieť kovača volať, aby prišiel a proces kovania sa opakuje. Teraz povoliť nity. Stoj. Stoj, hov. Stoj. Dobre. Pozri, a tu sú klince, vidíš, ktoré to držia. Tie sa prihňajú, potom sa robia také nity. Podkova sa strhla a Maroš teraz začne robiť postupne korektúru. Ozub, zadný, jeden, druhý, predné hmatance, do toho sa vrta dierka a keď sa pozrieš, aha, tak tu je vidium. To slúži k tomu, aby sa tá podkova nadmerne neodpotrebovala. Skôr to vidium zabraňuje tomu prakticky, že je to tvrdšie ako to železo. Vidíš tie bodky v tom? Nešmíka sa im na asfalte, na kameňoch. Koňom sa do hory také ozuby dávajú a na predok matce. Zrovnávame kopyto, aby bolo v rovine, aby mal kôň rovnomerný postoj. Prevyšujúcu časť odstránime a musíme dbať na to, aby proste plocha byla rovná. Takto zarovnáme rašplov,
aby nám podkova pekne sadla. On si prakticky teraz to kopyto už chystá pod podkovu. Tým, že je tam tá podkova, tak to kopyto sa prirodzene neobdiera. Tak teraz vidíte, že prebytočnú rohovinu kovač odstráni. Toto v strede, to je žabka. Tá slúži ako taký tlmič na kopyte. Tá je veľmi dôležitá. Mala by byť zdravá, nemala by tam byť nejaká hniloba. Teraz vidíš, že sa uvoľňuje všetko to, čo za tie čas, 2 mesiace, 3, všetko odrastlo, tak sa to musí odstrániť do zdravého kopyta. Až také voskové musí byť. Teraz na podkove pôjdu do vyhne, ale tým, že je tam nabité vidium, ono by v tej vyhni povystreľovalo, tak teraz to musím pretiahnuť s varom, aby vo vyhni vydržalo. Tá podkova je funkčná aj doteraz, len ona tým, že to pretiahnem tým zvarom, tak vo vyhni mi nepovystreľujú tie vidia. Pripaluje sa podkova, urobí si miesto na kopyte, ona potom lepšie sedí. To, čo je pripálené, potom ako vidíš to čierne, to sa všetko znova obrusí. Oni sa teraz všetky, ako sa povie, prispôsobia a už potom pôjde pribíjať. Teraz to, čo vidíš, je pripálené, to sa znova obrusí a pekne vidíš, tá podkova ti ukáže, kade pôjdu klince. Kopyto je pekne obrúsené, nachystané, už len na pribíjanie. Toto sa znova zbrusí a pôjde nová topanočka. Podkováky. Že ono na každú podkovu ide 8 klincov. Tým, že sa to pripálilo, pekne mu to ukáže, aha, do ktorej strany pôjde. 8 klincov. Na konci sa to odstrihne a zanituje. Teraz odbrusí to, čo sa pripálilo. Je ešte poryspálené, aby kopyto dýchalo. Táto gabka, tam je prispôsobená špička, sa opre kopyto. Lepšie to drží. Teraz to brúsi po tú gabku. Toto je tiež absolútne bezbolestivé. Stoj. Ten prebytočný klinec, vidíš, sa teraz odstrihne, sa podbrusí, aby lepšie sa zavrel nit. Teraz ho podbrusí. A krokodílkami urobí nit, prevede, zatiahne. Stoj. Hoj, stoj. Tristán, hov. A obrúci rohovinu ešte, čo prečnieva. A jedna noha hotová. A noha je hotová. A takto všetky 4 postupne. Podkúvanie jedného koňa bolo ukončené po každom kuti. Je taká tinktúra olejová, je to zmes bylín a nejakého oleja, ktorý zabraňuje
praskaniu kopyt. Kopytá sú pružné, vláčne, nevylamujú sa. Pekne sa natrú celé nohy, celé kopytá. Aj zo spodu sa pekne natre to kopyto. No super. Fešák je podkutý. Môžeme ísť pre ďalšieho. Za pár rokov s deťmi mojimi, keď pôjdem na prechádzku, na hríby, urobiť si oheň, opäť si slaninu, tak im poviem, deti, tuto som sťahoval vtedy a oni mi povedia, otec, krásny les si z toho vychoval a toto ma bude asi najviac tešiť na tom. Tak všetko.